No tak uvítaj to. Dobre, čau, vítam vás do nového videa. Dneska som tu s mojím bratom, som Šebom. Čaute. A my dneska ideme natočiť PvP mapu, ktorú tuto on sám spravil, či? No, stiahol. Aha, OK. Ale česky sú spravia. Dobre, tak čo máme v českách? Super. A na čo sú nám tie dia? No veď to Aha, vysvetlím, to je na- princíp hry. Na vyrobenie náhradného brnka? Nie, to je princíp hry. No počúvaj, tie diače Dobre, si počkaj. zober. Čakaj, hej, nasadím si brnko. Zober si diače. Aha, všetky? Áno. Dobre. No a teraz princíp hry je vlastne to, že musíš zabiť toho druhého a ukradnúť mu diače. A potom sa bude, keď mu ukradneš diače a potom ešte stále budeš zabíjať, tak sa ti to bude rátať, akože za každý, keď ho zabiješ, tak sa ti to bude rátať ako bod. Ak to bude mať najviac bodov, vyhrá. Chápem, a teraz sa už môžeme ako zabíjať? No, počkaj. Ale ja mám zapnutý split control, tak si ho zapni aj ty, aby to bolo fér. Dobre, tak vieš sa skovať. Ja idem Aha, a ty sa budeš to sa máme schovať? Dobre. Aj poď sa skovať. Tak, môžeme sa schovať aj sem dnu? Môžeš, kľudne. A ráta sa aj ako keď zomrem vo vovom jazere? No, tak to sa tiež ráta, ale von nemôžeš ísť a nemôžeš ničiť bloky. To je Aha, pravidlo. dobre. Nemôžeš von z arény a nemôžeš ničiť bloky. OK. Dobre, teraz ma nesleduj, teraz. Dobre, teraz dobre, Martin dobre. naozaj ma nesleduje, Ja idem ak to dnu. bude férové. A tu je spawner, takže idem preč. Ale, nie, stop, nesleduj ma. Ja ťa nesledujem, ja sa idem schovať. No, dobre. Tak kam sa schováme? Do nejakej bombastickej skríše. No tak sem asi nie. Alebo... Dobre, takže ničiť bloky nie je povolené. Nie. Dobre. Ináč zabudol som si headset, takže to točím bez neho. A čo je troška blbé, no. Dobre, a točíme to vonku pre informácie, keby ste tu počuli nejaké šuchoty. Dobre, tak začíname za 5, No ja nie som schovatý. 4, No tak dobre, počkaj. 3, Dobre, 2, môžeme začať. 1, hráme. Dobre. Tak začínaj, teraz najprv ma musíš nájsť. Dobre, OK, tak ideme na to. Ináč, koľko dáme dielov z tejto mapy? Neviem, 2. Dobre, tak toto je prvý diel teda. A mne mrznú prsty. Aj mne. Dobre, ale troška čo si nedomyslel, nie je tu žiadne jedlo. No, to je pravda, nie je tu žiadne redové, to je to. Jaj, dobre. Hľadaj ma. OK, tak počkať. A tu pôvodne teda neboli žiadne veci? Nie, neboli, ja som ich tu dal. Ale nemôžeš ničiť bloky. OK, chápem. A pavučinu som zničil, to vadí? No, tak to vadí, ale nenič ju. Tak už som ju zničil. No tak to nevadí, To ale už nenič na ju začiatku, naozaj. no. OK, tak ťa hľadám. Si taký zakopaný? Počkaj, Nie, nemáš nie nič. som Ale tu je zombík. Ja som... Tak počkaj, vypnem príšery, ja som admin. Vypne príšery. Čo? Jak môžeš byť admin? Neviem, ale Toto není server. Dobre, ale to není férové, že sú tu príšery. Ale počkaj, on na mňa nešiel. Lebo som ho vypol. Ale on na mňa Dobre, tak nešiel. hľadaj ma. Dobre, čornú diače, ale to je potom ľahúčke, No nie? čornú diače, musím ma zabiť a čornú diače. Super, chápem. Nekúkaj mi do obrazovky hlavne. No, takže vidím tvoj nick veľmi jasne. Ja som sa neskrčil. Ja som dementný. A... no, počkaj, jak si to tam... Ty si tam čo ničil? Na 100 pro? Nie, neničil. To si tu spravil nejakú... Ja som nebol skrčený, ja som... No tak... Ja ti za to nemôžem. Si tak, kde tu. Ja viem, kde si. Ale keďže sa nemôžu ničiť bloky, tak práve skúmam, jak sa tam dnuka dostať. No, ja som Predpokladám, že... tak je tu zhora. A tu môžem výjsť von. Idem von, môžem si tam zabiť... Nemôžeš. Môžem si tam zabiť tú kravu? No tak bež... Nie, nemôžeš. Jedlo sa nemôže zbierať, ale ak chceš skočiť von. A dá sa dostať dnu. To som sa poistil pre prípad. No, takže si tu. V tejto tu kocke, moji diváci to veľmi dobre vidia. Čo? A ja skúmam, ako sa tam sakra dostať. Ty vole, ty si sa neskrčil, ale viem, že si tam. Skrčil som No sa. teraz až, lebo mám tu takúto hlinu. To sa tupí sneh, kurňa. To nemôžeš. A to tu mám ešte takú roztopil hlinu. sneh, to sa roztopil sneh. No super, mne mrznú prsty. A tým pádom, ty musíš byť tak, kde tu na, ale keďže sa nemôžu ničiť bloky, tak sa tam k tebe nemôžem prekopať. A musím tam nájsť nejakú cestu. Ty kokos, toto bude fakt hard PvP. Ale tu som mi roztopil sneh a... Počkať, a tu je zase roztopený sneh, dobre, to nie je nič. A môžeme si dávať napovedy? No, Teraz nie. po takú napovedu, či je tá cesta tam k tomu v tomto snežnom biome. To ti nepoviem. Už čo mám, počkaj, čo je tu? Čus!
Ne, mne mrznú prsty. Aj mne. Ty ma zabíjaš rukou. Čo? Nie, nezabíjam. Zabíjaš? Á, Jak to, že u teba v ruke nevidím meč? tak to neviem. Á! Mňa omrzli prsty. Ja mám jungle sapling. Ideš za mnou? Hej. I'm coming for you. Dobre, ale ty nemáš nič. Á, už máš meč. Koľko máš srdiečok? Veľa. Veľa? Ty si sa nejak dohyloval? Nemám nič. Ty si sa nejak dohyloval? Počkaj. Ale to je nefér, lebo sa nám nemíňajú hunger bary a hneď sa znova dohylujeme. Ja, no, to je na tom, tak počkaj. Takže musíš vypnúť Počkaj, príšery. teraz ma nezabíjaj. Musíš Teraz zapnúť ma príšery. Na easy som to dal. Dobre, tak easy, hej. To aspoň míňa hunger bar, nie? Tak ale musíme počkať, kým sa nám míňa hunger bar. Aspoň na takú úroveň, že sa nemôžeme dohylovať. Nie? Ale nie je to, teraz sa to hrá. No dobre, ale ja už za chvíľku... No, dobre, ešte to chvíľku pretiahnem to video. Á, nie, počkaj, toto bol neočakávaný Čo je? útok. Choď A ja, preč. kde tu nájde tráva? Jaj, no sorry. Čo robíš? Nemôže... Hej, toto čo sú za cheaty? Dobre, ja si tu na teba počkám. No, môžeš. No kam ideš? No, tam som sa mal ja skryť. Ale vidíš, jak som ťa našiel v tej chodbe, mohol som ťa zmlatiť, keby sme nemali hento. Ale našiel som tú chodbu. Chytlo ťa to, takže si tak ide na zemi. Čakaj. Ale ma to dačo neprekvapilo. Dobre, tu si. Čus. Kurva. Chod do ľavy. Prepačte sa tu nadávku, ak si ju počuli. Chod do ľavy. Ty choď preč. Ty nemáš meč? Mám. Fakt? Do frasa, ne. Ale ty ma zabíjaš rukou. Ja mám také lágy, že ty máš meč pod pazuchou. Už mám iba 2 srdiečka. Ty? Iba jedno. Super. Teraz sa nemôžem skovať ani do mojej najlepšej skríše. Lebo viem, kde je. Ty zase ležeš na liany? A pokladať bloky, vlastne nemôžeš pokladať bloky. Nemôžem. Lebo žiadne nemáš. Nie, to je pravda. What? Prečo nie si v tej vode? Čo? Prečo nie si v tej vode? Tam nie som. A tam si bol. Ty si sa takom prekopal. Nie. Tam je nejaká tajná chodba určite. Počkaj, ty len čakáš na to, aby si na mňa... Ty si nás... No, Ja ti nepoviem. si škrčený. Ja ti nepoviem. Pretože ťa nevidím. Ale je tu. Akurát, že nevidím tvoj nick, takže si skrčený. Ale to som už vravel, tak neviem, prečo sa opakujem. A takže budeš tak, kde je hore. No, nepoviem ti. Kurde, ja mám pol srdiečka. Yes, to je príležitosť pre mňa. Teraz ma len nájdi a môžem mať pluser. No tak ja ťa nebudem hľadať. A dovnútra nejdem, tam je ten spawner. Naozaj? Tam je ten A ja ti spawner. nepoviem, kde som bol. Veď to je spavner, no vlastne on spavnuje, ale neviem čo. No pavúkov, keď to... už ťa vidím. Dorici, ale ja mám pol srdiečka a ty máš jedno. Hej. Každému nám stačí jeden rozhodujúci úder na to, aby sme boli mŕtvi. Ne! A mňa to odpojilo. Čo? Tak sa pripoj. Prepáčte, Martin sa teraz odpojil. Ty kokos, ne, toto Počúvaj, bol Martin, taký... ja ti vrátim základnú výbavu. Beže, Ne, dobre, ukončíme to tak, že prvý diel... Ne, počkaj. Ja Áno. som ti nepredviedol ešte moju najlepšiu. Ďalší diel PvPčka bude... Nie, nepredvádzaj, že zajtra natočíme ďalší diel. Okay. OK, tak počkaj, Dobre, dám sa... vrátim ti ešte Počkaj, veci. nie, dám Daj mi do češtiny. sa do third person view. Počkaj, dám ti veci OK, takže tento parkour vyhral Šebo, aj keď to bolo To nie je teda... parkour. Teda parkour, PvPčko vyhral Šebo, aj keď teda... No. On je profik, takže dobre, ale vzhľadom na to, že ja som sa tam hitol o ten debilný strom.
OK, tak pokiaľ sa vám toto video páči, nezabudnite hodiť like, odber a komentár. to už poznáte. My sa vás tešíme ďalšie videa. Čaues. A obidvom dajte komentár. Aj, no Dobre. teda, like aj odber aj komentár. Ale nie, No, nebuď dobre. žobrak. Dobre, počkej, ja nie som žobrak. Dobre. Ty si žobrak. Čaues. Čaues.